Zdravím vás pri novom videu, sledujete kanál Rýchla fyzioterapia. Dneska si ukážeme 5 takých najefektívnejších cvikov, ktoré používam aj ja pri takých tých štandardných bolestiach ramena, nie pri akútnych veciach, nie pri nejakých vážnejších zraneniach šliach a rotátorovej manžety, skôr pri takom obyčajnom obmedzení pohyblivosti spojených s bolestivosťou. Tieto problémy sú väčšinou spojené s našou postúrou, čiže držaním tela, kedy tie ramená sa preklápajú dopredu, tá lopatka mení vlastne postoj k hlavici toho humeru, čiže ramenného klbu. Dochádza tam k takému diskomfortu pozície týchto dvoch spojení, čiže jamky a hlavice. Tým pádom sa niekde niečo zväčšuje, niekde niečo zužuje a budeme sa venovať hlavne tomu, aby sme to zúženie, ktoré tam nastáva a pritláča nám nejakú šlachu alebo takú štruktúru, ktorá je bolestivá a obmedzuje túto pohyblivosť, aby sme tento priestor zväčšili, čiže takej centrácii a uvoľnenie toho ramena. Na toto cvičenie budete potrebovať zárubňu, ktorú máte iste doma, nejakú fľašku s vodou, takú užšiu, alebo aj jednoručku, ak ju máte, cvičiacu gumu. Ak by ste ju náhodou nemali, tak si ju môžete zadovážiť na linku, ktorý vám pridám do popisu tohto videa, a obyčajný uterák. V prvej časti budeme uvoľňovať svaly, ktoré sú vpredu a ťahajú nám tie ramená dopredu, do také vnútornej rotácie. Tu si ukážeme také variácie dvoch cvikov, ktoré budeme robiť pravidelne po dobu 20-30 sekúnd. Budeme stať medzi dverami a rukami sa zaprieme zo strán na zárubne dvier. Spravíme si také vykročenie smerom, ako keby sme šli cez tie dvere. Ruky nechávame vzadu, vystreté v lakťoch a zavesíme sa jemňučko cez tie ruky, ktoré sú zapreté na zárubni z vnútornej strany, tak, aby sme pociťovali tú mobilizáciu tých ramien dozadu a v podstate cítime, keď sa pekne nastavíme, môžeme sa aj trošku predsunúť viacej dopredu, ak by sme nič necítili, také jemnučké pnutie, ktoré prechádza z prednej časti ramien a ťahá sa, keď to tak precítime pekne, až do tých kľúčnych kostí, trošička pod kľúčnú kosť a v takej tej príjemnej pozícii otvárame vlastne ten hrudník vpredu, v tejto dolnej pozícii 20 sekúnd a opakujeme to 4-5 krát za sebou. Tento istý princíp na toto otváranie spravíme ešte trošku vo vyššej pozícii. Znova sa zaprieme tými rukami, netlačíme nejako moc proti tým zárubňam, necháme tie ruky iba tak voľne v tom priestore zaklienené a snažíme sa pracovať hlavne s tým telom. Nájdeme si taký oporný bod alebo uhol, kde cítime krásne, ako sa otvárajú možno, že aj bicepsy z tej prednej strany. Ten ťah sa je orientovaný vpredu. Určite, keby vás to bolo niekde vzadu a pichalo, tak tento cvik vynechávajte, respektíve tieto videá potom nie sú moc hodné pre vás. Pocit z toho celého by malo byť otváranie hrudníka. Kľudne vám môžu aj trošku trpnúť ruky, toto sa stáva, keď je to všetko posťahované, pretože to tlačí trošku aj na nervový systém a artérie, čiže také jemné trpnutie, pichanie v prstoch rúk je úplne normálne. A takisto ako pri predchádzajúcom cviku zostávame v tejto pozícii tých 20-30 sekúnd, 3-4 krát po sebe. Keď máme v tejto pozícii uvoľnenú tú prednú líniu tých pektorálnych prsných svalov a oblasti tej kľúčnej kosti, musíme otvoriť hlavne rotátory ramena, ktoré nám zase ťahajú tie ramena dovnútra. To spravíme tiež v dverách, v podstate tak, že v pravom uhle v lakti sa oprieme o tú zárubeň vo výške ramien v takej príjemnej polohe a už tunák v tej vodorovnej polohe, keď je tam nejaký problém fakt pohyblivosti a ťahania tých ramien dopredu, budeme cítiť to otváranie, ktoré sa ťahá znova cez tie predné ramená smerom dozadu. Kľudne, ak by sme mali pocit, že nás to láme v chrbte, môžete napnúť trošku brušné svaly. A v tejto pozícii sa snažíme spraviť ako keby trošku také predklonenie, ako keby som sa chcel predkloniť. To mi ešte viacej vyrotuje tie ramená dovonka a cítime krásny ťah všetkých svalov, ktoré nám
ťahajú tie ramená do vnútornej pozície a tým pádom ťahajú aj lopatku dopredu a zúžujú nám priestory pre všetky šlachy, ktoré tam musia prechádzať. V tejto polohe zostávame buď v tej vodorovnej, ak cítime už ťah, znova tých 20-30 sekúnd. Ak by nám to bolo málo, a čo chceme aj pravidelným cvičením zlepšiť, budeme určite pridávať aj ten predklon. Predkloním hlavu, ako keby som sa šiel celým telom vytočiť dopredu, do dola. Tým, že sú tie ruky zaklenené, cítim krásny ťah v tých pektorálnych svaloch a tých rotátoroch. Opakujem znova 4-5 krát za sebou, tých 20-30. Pri treťom cviku si už dáme také posilnenie práve tých svalov, ktoré robia protipohyb oproti tým svalom, ktoré sme predchádzajúcim cvičením uvoľnili, aby sme začali trošku centrovať to rameno do správnej pozície a tým uvoľnili tlak na šlachy, ktoré sú v kompresii. Sú to dosť náročné cviky, ale treba s tým začať, pretože nestačí iba uvoľňovanie, treba aj posilňovať a stabilizovať. Tieto cviky patria k tomu a prevádzajú sa v ľahu na bruchu. Prvý z nich vyzerá následovne. Ľahnem si na brucho, takže hlavou a očami pozerám smerom do dola. Určite nezalamujem krk smerom dozadu, aby som si neurobil preťaženie v krčnej chrbtici, čiže pozerám na zem. Ruky sú vedľa tela, trošku ich otvorím na takých 20-30 stupňov od seba. A čo budem robiť? Budem robiť zdvihnutie v podstate hrudníka, ale iba jemňúčko, aby ma to neťahalo tu. Ak by vás to moc ťahalo v tej riekovej oblasti, môžete zostať kľudne nižšie. Dôležité je, čo budeme robiť s ramenami. Ramena budeme s vystretými rukami dvíhať od zeme. A nielen dvíhať od zeme, trošku pritiahneme lopatky k sebe, k tej hrudnej chrbtici a potom zatlačíme tými rukami, ako keby sme chceli ich predĺžiť smerom dole ku nohám a snažíme sa udržať túto pozíciu 3 až 5 sekúnd a potom znova uvoľníme. Je to dosť náročný cvik, ktorý nám bude posilňovať dolný fixátor lopatky, čiže bude sa posilňovať sval, ktorý nám bude už centrovať z dolnej strany trošku tú lopatku, ktorá nám vybieha dopredu. Zopakujeme ešte raz, čiže z tej neutrálnej pozície pri tele trošku zdvihnem hrudník, idem pár stupňov od tela, pritiahnem lopatky a v tejto pozícii zatlačím tie lopatky smerom dole ku zadku, podržím 3 až 5 sekúnd a uvoľním. Tento cvik opakujeme 3 série po tých 10 opakovaní. Je to makačka aj pre toho, kto problém s ramenami nemá, pretože posilňujeme svaly, ktoré normálne my v bežnom živote nepotrebujeme tak často zapínať, sú väčšinou oslabené aj u toho, kto žiadny problém v podstate nemá. K tomuto cviku pridáme ten ďalší, 4. cvik, efektívny na posilnenie a stabilizáciu toho ramenného pletenca a fixátorov lopatky. Dakedy sa to nazýva aj dvojité V, pretože tie ruky vyzerajú, keď sa pozriete zhora, ako dvojité V. Princíp bude ten istý, pritiahnuť lopatky a zatlačiť ich smerom ku zadku. Ruky budú v následovnej pozícii. Dáme si do tej pozície s palcom hore také otvorené dvojité V, kde sa snažíme symetricky držať ten uhol v tom lakti. Nie je to moc vystreté, nie je to moc ohnuté, je to tých 90 stupňov v lakti, len ich dám lakťami trošku nižšie tie ruky, čiže to vyzerá zhora ako dvojité V. A robím v princípe to isté, že zdvihnem sa, tú hrudnú kosť, pritiahnem lopatky, držím v pozícii tie ruky a zatlačím ešte tie lopatky, tlačím smerom do dola. Čiže netlačím teraz lakte dole, ani v predchádzajúcom cviku som netlačil lakte dole, ale tie lopatky k sebe a do dola ku zadku podržím. Tých 5 sekúnd, keď vydržím a uvoľním. Znova zdvihnem, pritiahnem lopatky a zatlačím smerom dole ku zadku. Podržím a uvoľním. Tento cvik tiež opakujem 3 série po tých 10 opakovaní. Nezabudajte chvíľočku v tej pozícii zostať. Je to makačka, bude to z toho svalovica, ale oplatí sa.
Pri ďalšom cviku budeme posilňovať vonkajšie rotátory, čiže svaly, ktoré pracujú proti nášmu mechanizmu prepadnutých ramien vo vnútornej rotácii. Budeme na to podporovať ten náš uterák, nejaké závažie. Ak by to závažie bolo pre vás ešte moc veľa na vykonanie správne tohto cviku, tak určite môžete začať aj bez závažia. Ja vám to ukážem s fľaškou vody, ktorá slúži ako dodatočná záťaž týchto vonkajších rotátorov. Láhneme si nabok, trošku si pokrčíme kolena, aby sme ležali stabilne na zemi, aby nás nekývalo. Položíme si uterák na stranu, kde bude položený lakeť, presne na našom tele, v pravom uhle. Dávame len pozor, aby nám to rameno neviselo vpredu, čiže sa snažíme to rameno udržať v tej línii toho tela, ktoré leží na boku. Zoberieme si buď závažia, alebo to robíme bez závažia a v tých 90 stupňoch v tom lakti sa budeme snažiť z tej dolnej pozície vyrotovať predlaktie smerom dohora čo najviac, čo sa dá. Chvíľku tam podržíme a pomaličky budeme znova púšťať závažia, alebo keď to robíme bez závažia, znova tú ruku smerom do dola. Lakeť by nemal opustiť naše telo, čiže ten sa snaží byť pri tom tele, na tom uteráku, ktorý máme na boku. A toto celé opakujeme znova 3 série, tých 10 až 12 opakovaní, záleží od svalovej sily. Prevádzame to pekne pomaličky, nech precítime tie svaly a budeme cítiť krásny ťah cez to rameno smerom do lopatky, dozadu, možno trošku do hrudnej chrbtice. A princípom je vlastne neopustiť ten uterák, vytočiť čo najviac dohora a pomaličky púšťať smerom dole. Opakujeme 3 krát 10 až 12 opakovaní. Ako posledný cvik si ukážeme taký komplexný diagonálny cvik, ktorý nám precvičí všetky svaly, ktoré nám ťahajú tú lopatku dozadu, aj vlastne ten ramenný pletenec. Princíp je jednoduchý, budeme robiť takú vnútornú rotáciu s rukou, ako keby palec smeroval a ukazoval smerom do vrecka s vystretým lakťom z protiľahlej strany. A budeme ťahať tú ruku vystretú do vonkajšej rotácii, do protiľahlého bodu v diagonálnej priamke. Vytáčame dlaň dohora, palec ukazuje dozadu. Kľudne si tento pohyb najprv natrenujte, ako keby som z niečo z vačku protiľahlej strany chcel podať niekomu vzadu sediať za mnou na vonkajšej strane. A tento pohyb budeme opakovať buď už proti ťahom našej cvičebnej gumy, alebo ak nám to stačí proti odporu zemskej príťažlivosti, že je náročný ten cvik pre vás aj silovo, aj technicky, tak kľudne si to začnite cvičiť čisto iba proti zemskej príťažlivosti, iba s váhou vlastnej ruky. Určite by to bolo treba potom vycibriť tak, že už budem potrebovať nejaký odpor, aby som ja posilnenie tých všetkých štruktúr trošku s týmto umocnil. S gumou to vyzerá tak, že stojím s protiľahlou nohou, ako držím gumu na našej cvičebnej gume. Tu si pekne uchytím. Začnem s tou vnútornou rotáciou, čiže ten palec ukazuje smerom do váčku protiľahlej strany a ťahám potom do diagonály, v diagonálnom smere moju gumu smerom dovonka. Snažím sa udržať hrudnú chrbticu rovno, trošku vtiahnem brucho, podržím hlavu vnútri a snažím sa vyrotovať to rameno a ruku smerom dohora. A odtiaľ to idem znova do vnútornej rotácie, do východzej polohy pri vačku na opačnej strane. A toto opakujem 10 až 12 krát. Samozrejme, že záleží od toho, koľko sily mám. Snažím sa to technicky správne robiť, aby som zapojil čo najviac správnych svalov, nevytáčam sa, čiže trošku sa stabilizujem. Je to dobrý tréning aj na posturálne svalstvo celej chrbtice. Pri poctivom cvičení sa úspech určite dostaví čoskoro. Ak by náhodou nastali problémy počas cvičenia, poradte sa so svojím lekárom alebo terapeutom. Ak nejakého terapeuta nemáte, kľudne príďte aj za nami do Rajeckých Teplíc, kde máme vlastnú ordináciu. Všetko nájdete na našej web stránke www.rychlafyzioterapia.sk. Ak nemáte gumu, môžete si ju kúpiť z popisu videa, v ktorom máte link na web stránku, kde si ju môžete zadovážiť. Ak sa vám video páčilo, dajte nám like, v komentoch nám dajte vedieť, ako sa vám cvičilo a ak nás neodoberáte, teraz tlačte tlačidlo odoberaj. Majte sa fajn.